tú le esperas con la papaya. Čo máš? Ja neviem, tu sa v živote nemal asi. Ty kakos, to si nejaké zvieratko, nie si nejaké zvieratko? Ideme na to? Yes! Poďme. To, čo s ňou narobím teraz, tak to si len tak nedá za uši. To nezvýťazko. Decka, čo, pripravený? Pripravený. Meso, to je tvoje prvé tetovanie. Áno, áno, je to moje prvé tetovanie, mám toho taký rešpekt, ale tak veľmi sa teším, že si ma zavolal na takúto p***minku. Ja sa brutálne teším. Ešte sa sťahujem, lebo keď to mamina uvidí, tak by ma vystihovala sama. Yes, to som potreboval počuť, poďme na to. Aj, a sme doma. Si drako. Toľkej romantiky sa nám dožičilo, priatelia, tak takto vyzerá polonahý a najmä zahambený David Swayze pri čine.